práve teraz som veľmi smutný. Tých 120 eur, a som hovoril kvôli životnej poistke, ktorú som sa snažil už asi mesiac zrušiť, sa k tomu pridala ďalšia suma, a to je ďalších 40 eur. A bude to pokračovať do 3, pokiaľ to moja sestrenica pravdepodobne nezruší. Čo je divné, lebo asi už 3 týždne mi vyvolávali z Generali nejaký robot, ja som to vždycky zrušil. Naposledy som to proste zdvihol a mi vyvolával, že už je to zrušené, treba to zaplatiť. Či to plánujem platiť. A ja, že hej, plánujem, len som teraz v piči s peniazmi, hej. No a snažím sa aj hovoriť, že či to plánuje zrušiť ako tú poistku. Dala mi syn. Povedala, že nebudem platiť viac ako 120, žiadnych 160, ako v útorok sa mi ozve a tak. A ja som jej poslal proste e-mail, že proste som v piči, čo mám teraz ako robiť, prosím. Namiesto toho, aby sa to snažil zrušiť, rieši blbosti a hovorí, že platí životku, bola proste tvoja chyba, že si to neplatila, ale ja som proste na to nemal peniaze, tak čo som mal robiť? 40 eur každý mesiac. Není malá suma, hlavne keď nemáš žiadny income. Áno, to je moja vina, ale som bol vtedy slávny youtuber a streamer, doteraz som, takže mám výhovorku prečo nemám žiadne peniaze. K tomu, že nemám žiadne peniaze, moc som sa nechcel vyjadrovať ešte k Šajmimu, kvôli tomu, že som na poslednom vlogu bol troška pripitý a nechcel som povedať nejaké hlúposti. Skúsim sa ti tu normálne vyjadriť, viem, že si loknutý za to obrazovku a pozrieš sa teraz na mňa úplne funíš, že... Strašne provokuješ. Sme sa nedávno bavili proste, že by si zaslúžil facku, lebo niekedy strašne provokuješ. Napríklad to, jak si povedal Lukášovi, keď sme proste pili a bolo mu zle, alebo niečo také, že či si z facky ešte negrcal, to by nasralo každého, hlavne keď to povie Šajmi. Často provokuješ a vyprovokoval si doslova aj mňa. Ja som sa pýtal, že prečo tak trvá tak strašne moc ten edit. Už viem prečo. Na poslednom si dal veľmi záležať, aj tam vidno veľký progres. Ale stále, Šajmi, dávam ti radu. Nenatáčaj takto. Ja viem, že sa pravdepodobne hábiš. Ja ti to hovorím ako kamarát, ako youtuber k youtuberu. Ja nechápem, prečo by sa nahneval a začal proste toto tu nejakým agresívnym spôsobom riešiť. Že jednoducho... Mal si kamaráta, ktorý dopadol ešte horšie ako ja a že všetci uvidia, aký som človek, ako neviem, to je ako vyhrážka, že ty neplánuješ nič robiť, ako so mnou, s tým, že sa na teba vyjadrujem, aj keď sa prezentuješ ako verejne známa osoba, tak proste ťa to hnevá. Ja neviem, ako, ja som sa ti snažil dať dobré rady, snažil som sa to urobiť veľmi milo a nezobral si to milo. Namiesto toho si ma začal provokovať. Namiesto odpovedí si mi dával otázky, neznášam takéto hlúpe taktiky na ľudí, že namiesto toho, aby si odpovedal, proste dáš ďalšiu otázku, protiotázku, tak vyzeráš, no trápne, nebudeme si klamať. A Šajmi, ja som sa nikdy s tebou nejak nechcel hľadať, ale je to sranda, ako, neviem, stále si sa mi strašne vyhrážal, ja by som ukázal tie konverzácie, len si mi to zakázal. A ja neviem, ľudia, vyjadrite sa do komentárov, keď vám človek povie, Peťo, hovor si čo chceš. Rob si čo chceš. Parafrázujem, vôbec neviem, ako to povedal, nechcem to teraz hľadať. Parafrázujem, možno to bolo úplne inak. Proste tvoje klamstvá sa prelinú, klameš a že v čom klamem? Že proste ty budeš riešiť konsekvencie, to je ako keby chcel dať na nejakú žalobu, alebo ja neviem. Potom napísal, že nemyslí si, že sa ti snažím nejak vyhrážať fyzicky, lebo viem, že ty si schopný z toho prekrútiť, takže už hovorí, aký som a aké mám ako názory za mňa, čo je šialenosť proste, lebo ja som vôbec nereagoval. Ja som sa iba pýtal, jaké konsekvencie budem mať. Môže, rob si čo chceš, maj názory, aké chceš, hovor si čo chceš, ale ty budeš trpeť konsekvencie. Takže mám tu pár konšpiračných teórií, čo Šimon bude robiť v mojom živote. Pravdepodobne bude hľadať staré klipy, alebo bude proste hľadať na mňa nejakú špinu a možno to proste bude ohovárať ma pred ostatnými, alebo urobiť nejakú bombu. A do éteru proste nejakú tú šialenosť, jak som napríklad povedal, že ona má iba 14, pozrite, to je trojročný rozdiel. A ukázal som 6. Hej, bol to strašne vtipný virálny TikTok. Mal to asi 60 000 zhľadnutí, takže ak ste to nevideli, tak sa čudujem úprimne. Doslova by šukal 14. No a? A čo? Trojročný rozdiel? To je 6. Trojročný rozdiel, to není nič strašné. Ktorý som mal 17, tuším. Áno, vyzerám ako 40-ročný chlap, nerobím si srandu. No lenže tam je tá nelegalita, ja som proste bez kontextu to môže na mňa vyťahnuť, že ja som hovoril, že aj keď to je nelegálne, je to proste trojročný rozdiel, čo mi nepríde šialené, ja chápem za ten zákon, je to stále dieťa, ja som tiež považujem za dieťa. A aj keď vyzerám jak austrálsky feťák, ktorý dealuje. Šajmi, ja sa ti ospravedlňujem, ale budem stále sa k tebe vyjadrovať. Mám ťa rád, ale nie v tom zmysle, ako si myslíš ty. Si srandovný, nie v tom zmysle, čo si myslíš ty. Máš pravdu, nemáme ten istý humor. Ale ja sa zabávam na tvojom. Neviem, či ho chápem, ale zabávam sa. Dúfam, že sa zase nevyložíš zle a že fakt za mnou neprídu nejaké vrátničky, že ťa šikanujem alebo niečo také. To by bolo trápne úprimne.
Pozri sa, napríklad, keď ty si videl to video, že pohádali sme sa s Pálenkou, ja som si myslel, že som bol strašne odporný k tebe. OK? Ja som si myslel, že som povedal úplne hnusnosti. A ja som to povedal, že si nesebereflexívne NPC, čo bere všetko vážne. A zatiaľ ma v tom potvrdzuješ. Bere všetko vážne, čo poviem, urážaš sa nad tým a ja neviem, máš také NPC reakcie, proste, že OK, bráško, ty budeš mať konsekvencie. Kámo, normálne mi odpovedz, aké konsekvencie? V čom klamem? Normálne mi to napíš, dajme rozhovor, ja som ti volal asi 400 krát, veľakrát si mi nezdvíhal, snažil som sa to s tebou riešiť. Ty hovoríš, že to chceš vyriešiť, ale ignoruješ ma, proste ja neviem, čo sa deje, ako ja neviem, ako mám s tebou rozprávať, lebo to je jak, keby som sa rozprával s prvým modelom ChatGPT. Dobre, ešte ideme k exekúcii, ľudia, OK? Ja som písal asi tak pred mesiacom, neviem, či si pamätáte, ale na mňa a môjho brata je vypísaná exekúcia. Nechápem, o čo sa jednalo, proste to je dávna nejaká blbosť, proste, že mama prehrala súd s ním, alebo ja neviem. Nebudeme sa do toho zapredať, neviem o tom nič, OK? Proste je na mňa vypísaná exekúcia a mal by som to zaplatiť, OK? A ja som písal exekútorovi. Ten mi neodpísal tak 2 týždne a zistil som, že on zomrel, ja si nerobím srandu. Môj e-mail ho asi pravdepodobne zabil. Ne, robím si srandu, dúfam, že som nikoho zase neurazil. Je mi to ľúto strašne, zle načasovanie. Ale ozval sa mi nedávno proste nejaký nový exekútor konečne a povedal mi, že určite žerateľ proste môže kedykoľvek zrušiť exekúciu. Tak ja to hovorím proste Petrovi, môjmu nebiologickému otcovi, hej, že môžeš to zrušiť, kámo, zruš to, prosím ťa, môžeš to zrušiť. Vieš čo, normálne si zobraj čas môjho výživného, aby si zaplatil tie právnické trovy, tých 121 eur, či koľko to pravdepodobne bude. Ale proste zruš to, ničíš nám tým život, nemôžeme si zobrať požičku, nemôžeme nič robiť finančne, obmedzuje nás to, ja neviem. Neviem proste, jak mu to vysvetlí. A on mi hovorí, že ja ničomu nechápem, chlapče, mal by si sa zamyslieť nad sebou a tak. A ja som to normálne stratil. Ja som normálne úplne povedal, že Peťo, mne to je úplne jedno. Mne je úplne jedno, čo sa deje v tvojom živote. Tak chápeš, že keď už mňa nebereš ako svojho syna, je tvoj syn a ty ho normálne súdne postihuješ. Ja si nerobím sa do svojho vlastného syna. Ty nemáš žiadne výčky svedomia, ty proste nič. A on mi, že čo si o sebe myslíš? Ty, ako, s kým sa rozprávaš? Ja neviem, ja som sa snažil ako dospelý človek s tým rozprávať, lebo možno som neuvedomil, ale mám 21 rokov. A ja mám pocit, že rodičia si proste neuvedomujú, že my sme už dospelí ľudia a snažíme sa s nimi rozprávať na tej istej vrstve. Snažíme sa proste priblížiť k ich situácii citovejšie, psychicky a niekedy to nedokážu pochopiť. Proste automaticky, keby som sa ich snažil uraziť, že keby som spochybnil ich veľkosť, ich autoritu, o čo mi nikdy nešlo. Lebo pre mňa nikto nemá žiadnu autoritu. Mne väčšina ľudí dosť upíče, ja nemám nejaké sociálne zábrany, ako ste si mohli všimnúť. Ja rozprávam to, čo si myslím, ale za to, že nemám žiadne sociálne zábrany, nesnažím sa jednoducho byť hnusný na ľudí. To není nikdy moja pointa. A ja som si všimol, že mám s tým neskutočné problémy. Ja mám s tým neskutočné problémy. Celý život, všetko, čo odo mňa vyznie, znie pasívne, agresívne, znie nechutne. A ja neviem, čím to je. Proste na videách sa takto tu môžem tvariť, že je úplne sranda. Kašpárky. Ale celý deň som väčšinou unavený, vyčerpaný, sociálne proste úplne unavený. A vyzerám jak polomrtvý zombík, odpovedám, že no, okej, v pohode som. A ja som reálne v pohode väčšinou, ale ono to proste vyzerá, keby som podražený a nemal na nikoho náladu. Ale to nikdy není proste môj úmysel a mal som s tým desiatky problémov, desiatky hádok proste. Len kvôli tomu, že ľudia si mysleli, že vôbec mi na tom nezáleží, ako sa správam. Ale nie je to pravda, takže Šimon, toto je taký možno lore do môjho života. Celkom osobnejší, podľa mňa to bolo veľmi krásne, nebudem plakať. Nerobím si srandu. No, nebudem plakať, ale nesnažil som sa ťa nikdy uraziť. Vždycky, keď som si robil z teba srandu, ty hovoríš, že to, že budeš podvádzať svoju priateľku, bol vtip, tak ja hovorím, všetko, čo som povedal doteraz, bol tiež vtip, OK? Úplne všetko. Úplne, aj toto, čo hovorím, je vtip. Nič sa z tohto nestalo. Všetko som si vymyslel, aj to vtip, OK? Kvôli právnym účelom. Neviem, či to môžem povedať, či som teraz nedojebal celú pointu toho. Dobre, to by bolo pravdepodobne všetko. Som v minuse 240 € a ešte som ani nedostal výživné, pravdepodobne ho nedostanem mesiac. Dajte like a odber, spravte zo mňa najviac slavného youtubera a prosím, šerujte toto video, aby som mohol zarábať z tohto tu. A možno raz sa stanem prezidentom sveta a budem vám tu vlogovať, aké to je. Dajte like, už som to povedal.